ako ste to videli? No na konci som to videl tak, že som si v duchu hovoril, že si už nezaslúžime postup, pretože dvakrát v zápase vediete, dvakrát super doťahuje, v 90. minúte si necháme streliť goly. Potom sú penalty, my máme dva matchboly a máme tam dvoch hrotových útočníkov a ani jeden nedá gól, tak som si už fakt hovoril, že si nezaslúžime ten postup, ale ten postup je takáčov, pretože ten nám to vychytal dneska. Čo bolo napravené na ten ťah, že ste v závere vymenili Vankúf, bolo to také plánované? My sme to mali plánované, my sme sa chystali aj včera na penalty, čiže zo 7 hráčov nejakých som tam mal ešte 5 na ihrisku, ktorí to dobre kopali a nedali. Čo ma mrzí, ale taká čas sme mali jedno striedanie pripravené ešte na neho. Pán trenér, počas zápasu ste spravili niekoľko striedaní. Videli sme, že najskôr bol pripravený Ristovský, potom ale išiel na miesto neho Karhan a Ristovský až v závere. Bolo to možno podľa nejaké taktické stránky? Tak bola, potom sme dostali taký ten náhodný gól, takže bolo 1-1, chceli sme tam dostať ďalšieho útočníka a v tom momente sme dali na 2-1 a v podstate potom Kubo Pár už nemohol, lebo mal zranenie, tak išiel Paťo Karhan a nakoniec ani to vedenie 2-1 sme neudržali. Dneska veľké chyby, toto sa nemôže stať, lebo prvý gól musí chytiť brankár a v 90. už si nemôžete nechať streliť gól, tam sme dva súboje predtým prehrali a nakoniec dostaneme gól. Vidím, že nie ste veľmi kritický na svoje mužstvo, predsa len okrem postupu tie pozitívne stránky z tohto zápasu, čo by ste vyzdvihli? Podľa mňa sme nehrali zle, to bolo v poriadku, všetko OK, ako keď vyhrávate o jeden gól, máte tam šance, to všetko bolo fajn, ale proste defenzíva nefunguje nám dobre, proste dostávame veľa gólov, minulú sezónu sme, aj predtým sezónu, keď som sem prišiel, sme dostávali menej gólov, nerobili sme chyby a teraz síce, neviem, v lige máme ešte tú obranu najlepšiu z Dunajskou stredu, ale ja, tak je to veľa gólov, strašne veľa na môj vkus a dneska sa to znovu potvrdilo. V podstate návrat na domáci štadión po viac ako 2 mesiacoch, 750 ľudí, jasne je to zapričinené tým, že zahral tretie po obede. Čo možno hovoríš na to, že to je o takom čase a pre takom... No, mesiacov? Tak malo to byť o jedné, takže čo na to môžeme povedať? To sú nezmyselné časy, ešte o troch lepší čas, ale aj tak to není, takto by to nemalo byť. Neviem, nerozumiem vlastne prečo sa musí hrať tak skoro, pretože tí ľudia by sem prišli určite vo väčšom počte, aj keď jasné, že je to pohár v strede týždňa, ale je to málo. Ten trávnik, nová tráva? Bola pomalá, tá nová tráva bola pomalá, na začiatku to bolo cítiť, že to bolo pomalé, potrebujeme to viacej poliať, ja viem, že oni sa báli, lebo je to nová tráva, nám to viacej poliať, druhý polčas už to bolo viac poliaté, aj už padla asi aj rosa, takže už sa dalo hrať rýchlejšie a bolo to cítiť ten prvý polčas. Zrovna zlyhávajú v takýchto situáciách? Ja neviem, v čom to je. Včera to kopali dobre a sú to útočníci. Keď mám dva matchboly a idem na penaltu, tak tam v podstate nemôžete mať ani tlak. Tam stačí len sa rozhodnúť, keď nečakám na brankára, rozhodnem sa, vyberiem si kúď, ale musí to mať nejakú razanciu. Ani jeden útočník nedal tej lopte razanciu a ten brankár bol zvýhodnený. V penaltách to Trnave vychádzalo aj v minulom ročníku pohára. Bude z toho v finále ten krok? Začínaš tomu veriť už? To ne, momentálne tomu neverím, ale možno je to preto, že vždy sa na tie penalty chystáme. Že možno iné mužstva sa nechystajú, lebo sú to prvé predkola, my sa vždy na to pripravíme a možno v tom sa nám to šťastie potom vráti. Ale hovorím, dneska to není ani tak o šťastí, dneska to bolo o Takáčov a jeho pripravenosti na penalty. Takáč má nervy podľa teba, alebo je to človek bez emócií? Ne, stačí, keď Paľo Kameš má za neho nervy, ja tam vždy stojím vedľa neho, takže vždy viem, kto kde kope a kam pôjde Takáč a ako toto majú neskutečné. Ten pokyn vystriedať ho bol odpala, alebo... To sme mali dohodnuté, sme to mali dohodnuté, že pokiaľ bude treba, tak chceme Takáča dostať do brány, takže to jedno striedanie stále sme mali pripravené na Takáča. Sa ešte doliečuje, uvidíme, či to stihne do piatku, takže je zranený, ale my sme ešte v plnej sile. My sme nechceli nič podceniť, nekalkulovali sme s piatkovým zápasom. A áno, nakoniec, aspoň, že postupujeme, no, že sme boli šťastnejší. A Azevedo sa teda nezmestil? Ale... Áno, Azevedo sa nezmestil, pretože tam bol Erik Daniel a druhé krídlo bol Ivan. No tak máme o motiváciu naviac, takže sa teším a uvidíme, koho nám prideli žleb, lebo v poháre, keď hráte jedno kolovo, potrebujete trošku mať aj šťastie, takže ešte jedno kolo potrebujeme uhrať a potom, keby sme postúpili, tak už je to také spravodlivejšie, lebo sa hrá aj na odvetu. Videli tú dramatickú
zápasu? No tak, že sme boli dvakrát schopní vrátiť do zápasu a že sme to riadne sťažili minuloročnú obajcovi, teda obajcovi minuloročného prvenstva. Podarilo sa vám v zápase vyrovnať napokon tie penalty, bolo to veľmi dramatické, ako ste to vnímali? Penalty, už tam to bolo hore dole, chvíľu mali oni mečbal, potom my sme boli trošku na koni, ale tie penalty, to už je to naozaj tá lotéria. Pre mňa bolo podstatné to, že na ihrisku sme sa boli schopní vyrovnať, že sme odhrali dobrú partiu, že ten zápas mal tempo aj z našej strany, že sme dali pekné góly a jediné to, alebo to najpodstatnejšie je to, že sme smutne odchádzame domov bez postupu, ktorý sme chceli si odniesť odtiaľto. Tak s tým zámerom sme išli sem. Ukazoval som to zápas niečo smerom aj do blížiacej sa ligovej dohrávky, že ako teda na Trnavu, že čo by mohlo byť? No celkom ste povedali, blížiacej sa, neviem, či až taká blížiaca je sa, keď 24. hráme, takže to je celkom ešte ďaleko, dovtedy aj 4-krát ešte budeme mať voľno a neviem koľko dní voľna, takže dohráme sa 24. Pre mňa prvoradne a prioritne zaujíma teraz sobota a zápas so Žilinou. To je pre nás ten najdôležitejší zápas, tak jak vždy hovorím, že to najbližší, takže o tom budeme rozmýšľať až potom.